Jo, priatelia, poďme sa baviť o tej tráve, čo má v liečení svoje právo. Na Slovensku máme problém, bratia, marihuana v medicíne je stále tabu. Ja viem, rap na dekriminalizáciu. Marihuana, bratia, má liečivú silu, pomáha pri bolestiach, to vie každý milu. Od rakoviny, cez epilepsiu, až po MS lekári v zahraničí už dávno poznajú, to je fakt. Ale na Slovensku, to je iný svet, za pár gramov basa, to je čistý blúd. Ľudia trpia, zákony sú tvrdé, čas na zmenu, bratia, kedy to príde? Príbeh napríklad, znam jedného chlapíka, volajme ho Jano, má epilepsiu, každý deň je to pre ňo šialenstvo. Lekári mu dávali lieky, čo mu ničili telo, až kým neobjavil marihuanu, jeho nový hrdina. Jano si pestoval konope doma v tichosti, aby mohol žiť bez záchvatov v pokoji, ale keď ho chytili, dostal trest 12 rokov pasy, to je čistý nesmysel. Jeho príbeh je smutný, ale pravdivý, ukazuje, že naše zákony sú príliš prísne. Dekriminalizácia by mohla pomôcť ľuďom ako Jano, ktorí majú utrpenie. Takže bratia, dajme šancu zmene, nech marihuana v medicíne má svoje miesto. Nech už nikto netrpí zbytočne a Slovensko sa stane krajinou slobodnejšie. Dekriminalizácia je nutnosť pre tých, čo trpia, je to skutočnosť. Dajme liečbe šancu, nech máme srdce čisté, lebo každý má právo na život zdravý a príjemný. Jeho príbeh je smutný. Jeho príbeh je smutný. Jeho príbeh je smutný. Jeho príbeh je smutný. Poznám jedného chlapíka, volajme ho Jano, má epilepsiu. Každý deň je to pre ňo šialenstvo. Lekári mu dávali lieky, čo mu ničili telo, až kým neobjavil marihuanu, jeho nový hrdina. Jano si pestoval konope doma v tichosti, aby mohol žiť bez záchvatov v pokoji, ale keď ho chytili, dostal trest 12 rokov pasy. To je čistý nesmysel. Jeho príbeh je smutný, ale pravdivý, ukazuje, že naše zákony sú príliš prísne. Dekriminalizácia by mohla pomôcť ľuďom ako Jano, ktorí majú utrpenie. Záver, takže bratia, dajme šancu zmene. Nech marihuana v medicíne má svoje miesto, nech už nikto netrpí zbytočne a Slovensko sa stane krajinou slobodnejšie. Dekriminalizácia je nutnosť pre tých, čo trpia, je to skutočnosť. Dajme liečbe šancu, nech máme srdce čisté, lebo každý má právo na život zdravý a príjemný.